To super, a predsa len je to super zo špice tabulky, s najlepším útokom a s najlepšou obranou, takže obavy tam pred zápasom boli. Od úverného výzdu rozhodcu každý čakal na nejakú asi chybu, niekto nechcel robiť tú prvú chybu, ktorá by rozhodla možno o zápase. My sme, chvála Bohu, tú chybu supera využili po peknom, rýchlom protiútoku. Ten druhý polčas už sme sa trošku ukľudnili a tá kvalita už bola na našej strane a som rád, že tento zápas skončil tak, ako skončil. V prvom rade si myslím, že najdôležitejšie boli tie body.